Mesto Veľký Medier je najnavštevovanejšie kúpeľné mesto na Slovensku. Nachádza sa na juhu Slovenska 65 km od Bratislavy, 10 km od maďarských hraníc. Od Budapešti 135 km, od Viedne 135 km. V roku 2007 termálne kúpele navštívilo 640 000 ľudí, najmä rekreanti z Čiech, z Poľska a samozrejme domáci. Termálne kúpalisko vo Veľkom Mederi bolo otvorené širokej verejnosti v roku 1974 na báze dvoch termálnych prameňov s liečivou vodou o teplote 57 až 68 stupňov. Chemické zloženie geotermálnej vody je podobné piešťanským prameňom a vykazuje liečivé účinky na pohybové ústrojenstvo, kĺby a má regeneračné účinky na organizmus človeka. Kúpele majú 4 kryté bazény, ktoré sú k dispozícii návštevníkom každý deň v roku a ďalšie 4 bazény sú vo voľnom priestranstve, ktoré sa prevádzkujú v letnej sezóne. Termálne kúpele poskytujú komplexné zdravotnícko-kúpeľné služby, perličkový kúpeľ, sauna centrum, masáže. Vo všetkých bazénoch areálu je termálna voda s teplotou medzi 25 až 38 stupňov, ktorá sa charakterovo vyznačuje s blahodárnymi účinkami hlavne na liečenie kĺbov, chrbtice, svalstva. Spoločnosť Kvalita AZ SRO od 1. novembra 2007 prevádzkuje 46-izbový penzión Senior v meste Veľký Medier, bývalé Čalovo. Zariadenie poskytuje 80 lôžok plus 9 prístielok pre klientov vrátane služieb. Je 12 jednolôžkových izieb a 34 dvojlôžkových izieb. Penzión Senior sa nachádza v obytnej v tichej zóne mesta na ploche takmer 1 hektár s veľkým parkom pre prechádzku a relax. Objekt má 4 krídla a teda je vhodný tak na ubytovanie návštevníkov termálneho kúpaliska, ako aj na vytvorenie príjemného prostredia seniorov pre krátkodobý pobyt so všetkými službami. Ubytovanie sa zabezpečuje v priestranných apartmánoch v bezbariérových izbách s vlastným sociálnym zariadením. V každej izbe je televízor, telefón s vlastnou klapkou pre priame spojenie, signalizačné zariadenie na mieru vyrobený nábytok. Niektoré izby majú aj terasu. Zariadenie disponuje s konferenčnou miestnosťou o kapacite 40 až 45 osôb.
Zariadenie má mini fitness a miestnosť pre poskytovanie masáže. Penzión má vlastnú centrálnu kuchyňu s kapacitou 100 hlavných jedál. Stravovanie je poskytované v súlade so zásadami zdravej výživy s prihliadnutím na vek a zdravotný stav klientov. Podľa potreby varíme tiež dietné jedlá. V jedálni je vybudovaný barový pult. V átriovom priestore je umožnené v sezóne posedenie. Je osobitná miestnosť pre používanie internetu návštevníkmi. Je vybudovaná práčovňa, mangľovňa a miestnosť na sušenie prádla. Je vybudované centrálne klimatické zariadenie, toho času je klimatické zariadenie zriadené v bloku C, kde sa nachádzajú 4 dvojložkové izby a konferenčná miestnosť. Kotolňa je zabezpečená na zemný plyn, ale TUV je možné získavať aj cez solárnu elektrínu kolektory. Pre ubytovaných a návštevníkov je k dispozícii strážené parkovisko, cirka 25 motorových vozidiel vrátane 2 autobusov. Zariadenie je vhodné nielen pre rekreačné pobyty, ale aj na realizáciu firemných tréningov, vzdelávacích kurzov, seminárov, prednášok a podobne.